zvonte zvončeky radostné. Nesieme koledy Vianoče, prišiel ten čas, hra už je tu. Ježiško náš vzdal sa svetu, v Betleheme narodený, do jasličiek uložený. Vítaj nám Ježiško premilý. Na nebesiach nad Betlehemom svieti jasná hviezdička, a v Betleheme hľa uspáva Jezuliatko mamička. Hajaj bú, haj Jezuliatko, hajaj bú, haj dieťatko. Hajaj bú, haj Jezuliatko, hajaj bú, haj dieťatko. Nadelím sladko sti oriešok pre šťastie a mami nedáme do polievky. Čiče, ďakujem. Áno, Dávidko, ahojte, ešte sa budeme vidieť, dovidenia. Košku kozra odereme, kožuštek mu ušijeme, taký dlhý ako papi, čo mu bude až po piaty. Ľúbosná mágia v rámci stridžích dní sa primárne viaže ku dňu Ondreja, kedy vlastne hovorilo sa, že vydajachtivé dievčatá si snažili vyveštiť to svojho budúceho manžela. Dneska je Ondreja mena, dneska je Ondreja mena, sejem ja konopné sena. Dneska je Ondreja mena, sejem ja konopné sema. Nesiem ho ja preto, aby ono vzýšlo, ale aby moje potešenie ku mne prišlo. Ondrej, Ondrej, svätý Ondrej. Ondrej, Ondrej, svätý Ondrej. Ondrej, Ondrej, svätý Ondrej. Dneska je Ondreja mena, sejem ja konopné sema. Nesiem ho ja preto, aby ono vzýšlo, ale aby moje potešenie ku mne prišlo. Tak s tým sa vlastne spájali aj takéto ľubostné zvyky, že napríklad chodievali po tmy trias na Ondreja a pritom odriekali, že poďte, poďte, trasiem ťa, svätý Ondrej, prosím ťa, dajže mi ty znať, s kým ja budem pri oltári stáť. Kýva plotom, nikto nevie o tom, len sa pán pozýva, že my už hľadme. Ondrej, Ondrej, svätý Ondrej. Ondrej, Ondrej, svätý Ondrej. Ondrej, Ondrej, svätý Ondrej. Ploďte, ploďte, trasiem ťa. Svätý Ondrej, prosím ťa. Aby si mi dal znať, s kým ja budem na takto rok pri oltári stáť. A ako triasli tým potom, tak toto odrecitovali a z ktorého konca dediny, buď z horného alebo z dolného, sa ozval pes, tak z toho konca mali toho frajera. Prípadne sa vlastne stretli večer v nejakom dome. Bola to pre tie dievčatá spoločenská udalosť a išli liať buď v olovo alebo vosk. Ten vosk bol častejší, lebo to bol ľahší zohnateľný materiál na to liatie. Museli si zohnať kľúč z domu, kde býval Ondrej. Nemohli si zobrať hociaký kľúč z domu, ale museli si ho takto potajme ako keby ukradnúť, požičať na ten večer, keď sa chodilo veštiť. A vlastne z tých odliadkov potom navzájom si radili, že čo tam vidia, aké povolanie. Najčastejšie to bol nejaký remeselník, mohol to byť učiteľ, také povolanie, ktoré bolo vlastne bežné, dajme tomu 100-150 rokov dozadu. Ondrejko, Mejko, Tejko, Svetý, Ondrejko! Predstav mi pred oči, ktorý bude môj, ktorého sa mám pridržať v živote i smrti. Proroku, proroku, príď mi toho roku, čo o jednej gati, čo o jednom oku. Proroku, proroku, príď mi toho roku, čo o jednej gati, čo o jednom oku. Kde sa Ježiš Kristus narodil, aby nás hriešných vyslobodil. Bože malé, drahé dieťa, spievame ti, prosíme ťa, žehnaj nás. Bože malé, drahé dieťa, spievame ti, prosíme ťa, žehnaj nás. Vinšujem vám Vianoce, aby ste mali štyri ovce. A tie štyri ovce, štyri barany, to je krdeľ nesmýchaný. 21. decembra už sa chodívalo koledovať
a tí naši predkovia dúfali, že príde dobrý koledník, aby im vlastne koledoval všetko dobré. A púl sa vlastne chodievalo koledovať aj na štedrý večer, že sa vlastne tá rodina stretla, mali večeru a potom chodievali si koledovať a vinšovať tí ľudia medzi jednotlivými domami. Bolo to veľmi pre nich dôležité, lebo sa hovorievalo, že akého koledníka mali na Vianoce alebo na toho Tomáša, tak podľa toho mali vlastne aj celý rok, sa im tak dobre darilo. V tomto dome švarný mladenec, čo by nám on dal dukát na veniec. Dal by mu pán Boh bohatú ženu, ej Marku Hanku, lebo Zuzanu. Je v tomto dome švarná panenka, čo by nám dala dukát do vienka. Dal by jej pán Boh dobrého muža, ej Pána Jana, lebo Matúša. Čo si dá? A to mali prikrať si takú, že rovničky, aj robotničky.